Takže čaute a dneska si ukážeme, ako vyrobiť paprsok a nether portál. Takže budeme na to potrebovať smaragdové bloky a paprsok. Takže dáme si 5x5 okno 5x5 5 1, 2, 3, 4, 5 Prepáčte, že mi to seká, ale tu si dáme dve vysoké 3x3 vyplníme si to aj znútra a na vrch dáme paprsok. Takže počkať. Tak. A nether portál budeme potrebovať obsidian a kresadlo. Takže dáme si 4 do dĺžky, 5 do výšky aj na druhej strane. Tak. A zapálnime to. Máme nether portál. Tu je ten paprsok. Tam môžete vidieť ďalšie paprsky. A ideme do netheru. Takže vidíte? Tak. Sú tu prasací zombíci a by tu mal byť aj chast. Takže sakra. No kde dal? Takže takže čus.